Lisa pod Makytou je jednou z obcí, ktorá do spracovávania biologického odpadu kompostovaním aktívne zapojila svojich obyvateľov a sama sa podieľa na spolufinancovaní a podpore tejto činnosti. Snahou obecného úradu je znižovať množstvo komunálneho odpadu vyvážaného na skládku. Aj Lisa totiž dnes vyváža odpad na skládku Luštiek. Cesta tam a späť robí 80 kilometrov. Na to, aby sa ušetrilo čo najviac financií, by bolo ideálne minimalizovať frekvenciu vyvážania. Fakt, že samotný biologický odpad tvorí viac ako 30 % celkového komunálneho odpadu, je dostatočnou motiváciou, prečo zmeniť tento stav. Sú aj takí jednotlivci, ktorí do popolíc dávajú konáriky, byliny, trávu a dúfame, že teraz, keď budú kompostéry, tak toto všetko sa môže spracovať v kompostéroch a dokonca použiť ako hnojivo. Na trhu existujú firmy, ktoré sa rozhodli pozitívne vplývať aj na ľahostajnosť ľudí v otázke správneho nakladania s odpadmi. Okrem ponuky a predaja poskytujú aj poradenstvo a odpovede na časté otázky občanov. Lisa pod Makytou sa rozhodla takúto ponuku využiť. Rozhodli sme sa, že zakúpime pre obec 100 kusov kompostérov a obec prispeje občanom na kompostér. Vychádza to asi 40 % z celkovej ceny toho kompostéru. Záujem ľudí bol pozitívnym prekvapením. Väčšina z nich si vzorne odsedela aj prednášku, kde sa dozvedeli zásady správneho kompostovania. Sú 4 a prvé je mať čo najširšiu škálu odpadu, zelený odpad, hnedý odpad zo záhrad a kuchynský odpad. A potom každú tú zložku toho odpadu sa snaží čo najviac zmenšiť. A netreba zabúdať tie jednotlivé vrstvy premiešavať, to znamená nevrstviť materiál, ale zapracovať ich do seba, premiešať a snažiť sa zabezpečiť ako optimálnu vlhkosť tomu kompostu. Dodržiavanie spomínaných pravidiel nám umožní to, že biologicky rozložiteľný odpad nebude hniť, ale v lete z neho približne za 4 mesiace, v zime za 8 mesiacov vznikne domáce hnojivo. Ten kompostér by mal vydržať ako 5 až 10 rokov. A je taká zaujímavosť, niektoré kompostéry majú práve takú charakteristiku, že sa dajú dokupovať aj náhradné diely. Nakladanie s biologicky rozložiteľnými odpadmi upravuje aj platná legislatíva Slovenskej republiky i Európskej únie. Bolo by na čase, aby sme sa s tým postupne stotožnili všetci. Je to nepríjemná vec, mnohým občanom sa to nepáči, ale žiaľ, niet iného východiska. Odpady sú drahé a ľudia si musia uvedomiť, že treba separovať. Posledné 2-3 roky sledujeme ako neuveriteľný až rastúci záujem ľudí o práve domáce kompostovanie. Opäť vracajú sa k tomu, pretože je to moderné. Celá západná Európa prakticky kompostuje bez problémov, je to tam úplne bežné. Ak potrebujeme na to, aby sme robili správnu vec, to, že z nej spravíme modernú trendovú záležitosť, nech sa páči. Účel vraj svätí prostriedky.